chcela spýtať, nachádzame sa na dni otvorených dverí v Slovenskom národnom divadle, lebo všimla som si, že bol enormný záujem o vás. Ako sa cítite po tej autogramie, čo vás ľudia pomaly nechceli pustiť? Tak, je to úžasné, keď človek vidí, že nežil nadarmo a že proste, že som asi zanechala nejakú stopu v tomto vesmíre. Nie? Že je to úžasné pozerať sa zblíž za svojím divákom. A začala sa napríklad ďalšia sezóna, vy ešte pokiaľ predstavenia učinkujete? Áno, tak ešte Bačovú ženu, Leny, a teraz skončili sme Budem Brukovcov a čo ešte? OK, že tak. No a máme teda koniec leta, ako ste trávili leto, boli ste na nejaké dovolenke, oddychli ste si, načerpali nové sily? Samozrejme, Piešťano, 49. leto, tak preto som ešte tu. Potom som bola... Tam ste absolvovali nejaké procedúry a také? Áno, ja tam vždycky trávim 3 týždne alebo mesiac, takže naozaj si. Však preto hovorím, že som ešte tu. No však klobúk dole pre vašou formou a to. No a potom som bola u céry, boli sme v Prahe a boli sme na Šumave. Takže Slovensko, celé Česko-Slovensko. Žiadne more, zahraničie. Prosím. Žiadne more, zahraničie. U nás je krásne. A čo tak chystáte teraz najbližšie, nejaké plány? To neviem, tak teraz začínam 72. rok v divadle, tak 72. sezónu, tak dúfam, že ma prekvapia ešte niečo. A v tej 90-ke neviem, či niečo dostane. Dobre, ďakujem veľmi pekne, nech sa darí.